Vítajte pri dnešnom videu. Dnes zase raz tému nechávam na vesmír, nech nám povie to, čo práve teraz potrebujeme počuť. Už som vyložila karty, pýtali sa takto zaujímavo, takže uvidíme. Predpokladám, že toto bude taká celková téma, tak sa poďme pozrieť, čo prichádza. Hlboké vedenie, ako niečo, čo vieme v hĺbke duše. V podstate táto karta je o intuícii, o tom, že sme napojení, o tom, že vieme veci, ktoré sa nedajú vedieť rozumom, nejakým spôsobom. Že vieme načítať z hĺbky našej bytosti, z vesmíru, akokoľvek. Vám to dáva zmysel? Tak pravdepodobne je teraz čas, kedy toto sa dá. Buď to funguje, alebo dá sa to lepšie rozvinúť. A zo spodu ukážem vám chvíľku takto. Všetko, čo sa bliští. Táto karta je o tom, že nie všetko, čo sa bliští, je zlato. O tom, že niekedy aj my sami alebo ľudia používame nejaké masky, že veci nie sú naozaj také, ako vyzerajú a že pravdepodobne to, čo je pod tou maskou, je horšie, než vyzerá tá maska. A keď je to hore nohami, tak je to vyloženie také upozornenie, že pozor na to, čo vidíš a zdá sa ti, že možno by to bolo v poriadku, nie je to v poriadku, pod tou maskou je niečo zhnité. To, čo sa ti zdá, že je zlato, je len pozlátko. Takže keď je to ten spodný tón, tak by som povedala, že to hovorí o našej schopnosti vedieť rozlíšiť, čo je a čo nie je reálne. Cez intuíciu. Či trebárs niekto, s kým sa rozprávame, klame, či nejaká ponuka, ktorú dostávame, je naozaj pravdivá a je hodná toho, za čo je vydávaná a tak ďalej. Zaujímavé. Takže poďme sa pozrieť. Tu nás sa mi pýtali aj tarotové karty, aj také malé výkladové, takže uvidíme. Neviem, čo majú znamenať tie polohy. Toto je samozrejme spodné karty, tak uvidíme. Svet. Tu v tomto tarote je to ako svetový strom. 4-ročné obdobia. A tu k nemu akoby cestička vedie, je tu labyrint. Mne takéto labyrinty vždy pripomínajú závity mozog. Niečo, kde sa rozum to môže oklamať, ale keď sa na to lepšie pozriete, na tú kartu, dúfam, že ju dobre vidíte, že vám to dobre ukazujem, tak tým dverám do toho stromu sa dá prejsť okolo. My vôbec nemusíme ísť cesto. A to je toto. Obísť rozum a ísť rovno do hĺbky toho, čo nám ide. A nezdržiavať sa. A pravdepodobne viete, že takéto labyrinty nemusia vyzerať, že sú veľké, ale keď k nimi prechádzate, tak to trvá veľmi dlho, kým ich prejdete. Ono je to zradné. No v tých premýšľaniach, rozumovaniach a špekulovaniach sa môžeme stratiť a príliš zdržať a dá sa k tomu ísť rovno. A ešte tu bola aj druhá. Kráľovná mečov. To je veľmi zaujímavá kráľovná mečov, pretože symbolizuje ju vták, ktorý ale veľkou súčasťou jeho života je voda. Čiže keď to vezmeme symbolicky, emócie a meče, alebo tu nás sú to šípy, to je vzduch, to je to mentálne, čiže jej hlava, alebo teda hlava tejto kráľovnej je v súlade s tým, čo cíti. A to, čo cítime, nemusí byť len to, že cítim strach alebo niečo, ale to je aj to naciťovanie, to vyciťovanie pravdy. A že ona v podstate vyzerá krásne a elegantne, len keď je na vode. Na suchu to vyzerá veľmi zvláštne a aj na pristátie a na vzlietnutie potrebuje vodu. To je opretá. Čiže toto nám ako keby len zrkadlí túto informáciu, že dá sa fungovať našou mysľou spôsobom, že ideme priamo k veci, že sa nezdržiavame
A tá 21 veľkej arkány, ako silná karta, posledná karta veľkej arkány vlastne hovorí o tom, že dokážeme sa dostať do iného sveta alebo na inú úroveň. A to je to, že dokážeme sa dostať do sveta, kde už nás nič neklame, alebo neoklame, ako ono sa nás to môže pokúšať klamať, ale neoklame nás to. Kde vieme, kde sa pozeráme na podstatu. Tiež mi teraz ide akoby, že zvonku ten strom, keďže tu máme tie 4-ročné obdobia, tak sa môže zdať, že a čo z toho je pravda. Ale keď sme vnútri, tak vidíme tú vnútornú podstatu, obrazne povedané. A že to všetko je rovnaká pravda v istom čase roku. V istej situácii. Dobre, a pozrime ešte tieto. Pohľad dovnútra, múdrosť vesmíru, to je presne to. Pohľad dovnútra, ešte to aj podobne vyzerá. Neviem, či to vidíte. Krása. A tuto mi ide, že krása, čo je krása? Je objektívna alebo nie je objektívna? Podľa mňa krása je objektívna. Ale nie všetko, čo my ľudia sme si zvykli považovať za krásne, naozaj krásne je. My máme akoby pokrivený pohľad na to, čo je krásne. Tým, čo sa nám ukazuje v dnešnej dobe v médiách a tak ďalej. Ale keď si zachováme cit pre tú čistú krásu, tak podľa mňa krása nás navádza na to, čo je pravdivé. A možno poviete, no ale niektoré pravdy nie sú krásne. Ja si myslím, že sú. Pokiaľ máme naozaj čisté to vnímanie tej krásy a nepovažujeme za krásne niečo istým spôsobom upravené, alebo nejako naštilizované, nejaká móda, nejaký make-up alebo niečo, ale naozaj tú hlbokú krásu. A keď nesúdime, keď sa nepozeráme na ten povrch, a nesúdime to, že to je dobré, to je zlé, len proste je to, tak v tom je krása. Múdrosti je krása, v tej hlbokej múdrosti je krása. Takže možno, že... A vlastne som aj tu napovedala, že ona vyzerá elegantne, čiže krásne, vtedy, keď je na vode. Mimo vody to je zvláštne. A neviem, či ste niekedy videli letieť labudi, to je veľmi zvláštny pohľad. Ja keď som to videla, som mala pocit, že to hádam nie je pravda, že to musí spadnúť, to sa neudrží vo vzduchu. Ale keď je na vode, tak je to symbol elegancie. Dobre, takže ďalšie posolstvo. Eso pohárov. Eso pohárov a máme tu zasa tú labuť. Máme tu aj jelenia. Prvá karta pohárov, čiže vodný živel, čiže zasa tu, na čo sme hovorili o tom naciťovaní. Keď je prvá, tak to je nejaká nová príležitosť, môže to byť nejaká nová láska, nie v zmysle ako medzi ľuďmi, to je hocičo, to môže byť nejaké nové hobby alebo niečo. A tu v tejto našej súvislosti by som povedala, že to bude o tom, ako nanovo používať to, čo cítime. Že naše myslenie, o to opierame, o to, čo cítime. Naše to vnímanie, to, ako používame myseľ, nemyslím rozum, ale myseľ. A tá voda je vlastne výživná aj tu pre jelenia. A pre mňa je jeleň stelesnením, alebo teda symbolom toho, ako je podľa mňa rozumné, alebo teda vhodné existovať tu na Zemi. On má 4 nohy, je pevne ukotvený do hmoty, je v hmote. Ale zároveň má parohy, ktoré sú akoby antény, ktorými načíta informácie z hora, alebo tú intuíciu, to je o tomto. Čiže začneme používať to, čo cítime, ako podporu nášho myslenia a aj ako to, aby sme sa nacítili, či sme dobre ukotvení a či sme dobre napojení. A tu nás to volá ešte, že voda života. To je krásne. Prebudenie, autentickosť.
Čiže možno prebuďme sa do tej našej autentickosti, lebo toto sme naozaj my. Keď sa budeme riadiť podľa toho, čo naozaj cítime, ale to, čo cítime naozaj my za nás, niečo v nás vzbudili nejaké naučené, nejaké falošné vzorce myslenia, správania a tak ďalej, že keď toto vidíš, máš sa cítiť takto, alebo hej, poprípade na podnet nejakých zranení sme si v minulosti vytvorili nejaké vzorce emocionálneho reagovania. Ale z toho úplne čistého, keď sa k tomu dokážeme prebudiť a dostať a byť autentickí sami za seba, tak to je to, čo nechcem povedať, že je cieľom, ale ak niekto sa snaží nájsť tú svoju najlepšiu verziu a byť tou najlepšou verziou samého seba, lebo vtedy vieme mať ten život, ktorý nás najviac baví a najviac teší, tak je to o tej autentickosti a tu nám to hovorí začni cez to cítenie. Zaujímavé. A ďalšia. Ďalšia veľká arkána. Máme tu silné karty. Ono v podstate aj toto na mňa takým dosť silným spôsobom. Toto je jedna karta pred týmto. Tu je to veľká medvedica. Čiže my toto súhvestie voláme veľký voz, aj ho tu vidíte. Ale máme tu nakreslenú aj reálnu medvedicu, ktorá stráži vchod, ale pozýva nás vlastne, vojdi tu do tohto, neviem ako sa to volá, ale to sú tie v podstate asi práveké, staroveké také zvláštne stavby, kde ste vlastne pod zemou a historici si s tým úplne nevedia rady a interpretujú to, alebo aspoň minimálne v minulosti to interpretovali ako nejaké pohrebné komory, alebo bohvie čo, ale to sú miesta, dalo by sa povedať zasvetenia, alebo miesta, kde ideme do tmy, alebo tí ľudia išli do tmy, aby sa v podstate ako takí pustovníci, hej, aby sa mohli pozrieť do seba a v sebe niečo spracovali a zmenili. Je to transformácia. Pre mňa táto karta, normálne je to v tých tradičných kartách sa volá súd, pre mňa tá karta vždy znamenala transformáciu na niečo iné, čo nám potom umožní prejsť do toho nového sveta. Čiže je to zrejme prejsť tou transformáciou. A vnútorné dieťa, hrávosť. Čiže tá transformácia nás ponúka, nás inšpiruje, aby sme sa napojili na svoje vnútorné dieťa a na svoju hrávosť. Možno, aby sme nebrali život až tak vážne. A ešte aj to mne tu nájde teraz, že deti sú vlastne naozaj spojené s tým, čo cítia. Úplne autenticky. Hej? Autenticky. Čiže vráťme sa k tomu autentickému cíteniu, ako tie deti. Teraz to nemusí znamenať, že ja neviem, ako povedzme malé dieťa niečoho rozhodí, tak sa hodí o zem. Hej, ako to nejde o to, že my máme navonok reagovať veľmi emocionálne, ale že cítime, čo cítime, uvedomujeme si, čo to pre nás znamená a prostredníctvom toho sa nalaďujeme na tú hlbokú pravdu o nás, o svete a ľahšie sa nám ide životom. Dobre, a spodná karta, taký ten podtón toho celého. Klasický palic, tu je to lukou. A tu máme iskra života. A palice, aj tu vidno oheň, to je živel ohňa, to je vôľa, to je naša energia. A akoby tá zárodočná iskra nejakého života a ideme. Keď na základe tohto začneme, lebo zasa na novo niečo, začneme na novo fungovať, to už bude úplne iný život, ktorý na základe tohto dokážeme mať. A vnútorná sila dá nám to tú vnútornú silu, tú energiu. Presne tak. A tu nás si všímam aj to, že ona drží hviezdu, akoby nechá sa viesť jej svetlom. To je ako tá iskrička tuna a pripomína mi to kartu hviezda Veľkej arkány.
ktorá vlastne môže znamenať aj akoby tú našu severku, hej? Našu severku, ku ktorej sa dostaneme prostredníctvom veľkého voza, ktorú teda tak vieme nájsť. A vlastne to je akoby to volanie našej duše alebo smerovanie našej duše, že v tomto živote choď týmto smerom, to ťa urobí šťastným, tam budeš mať pocit naplnenia. Takže to je o tom. Čiže pravdepodobne je to o tom, že teraz je príhodný čas. Ja mám pocit, toto sa mi už nechce ani dovykladať, ale že predsa len by som sa možno spýtala ako nejakú konkrétnu radu, či to je o tom, že teraz niečo takto robiť, alebo si to len zvedomiť, alebo o čom to je. Tam teda k tomuto, že teda je to naladiť sa, začať to robiť, zvedomiť si to, o čom to je. Zvedomiť si to. A začať podľa toho tvoriť svoju realitu. Je to len o zvedomení. Krása. Dobre. Nádherný výklad, krásny, optimistický. Dúfam, že sa nám to teda všetkým podarí. Čo najľahšie. A budeme si tvoriť svoj život tak, aby bol zaujímavý, dobrodružný. Aby nás bavil. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne a teším sa pri ďalšom videu.